Každý z nás má nejaký sen. A ten môj je naprogramovať vlastnú hru. A keďže je toto 0. devlog, mohol by som sa vám na začiatok predstaviť. Čau, volám sa William, mám 23 rokov a študujem teóriu digitálnych hier. Mám už za sebou pár menších hier, ale žiadnu si z nich nezahráte, teda až na túto jedinú, ktorú nájdete aj dole v popise. A toto je môj vysnívaný projekt. Ako. Jedná sa o manažérsky simulátor rybárskej spoločnosti. Hra už obsahuje nejaký ten základ ako 2 typy lodí, možnosť loviť, predávať ryby a taktiež pomerne komplexný ekosystém. Totiž využil som tento nápad aj ako moju bakalárskú prácu a toto je výsledok polročnej práce. No aby ste si nemysleli, že mám toho veľa, toto je len začiatok veľkolepej hry, ktorú spoločne vytvoríme. Vec, ktorú som doteraz neriešil a už by bolo na čase, je saving systém. Pretože je pomerne fajn si predpripraviť základ, aby sa mi to dalo neskôr ľahšie doplniť. A tak som začal vytvorením nového nódu, ktorý bude riešiť ukladanie a načítanie hry. Bude to vlastne fungovať v niekoľkých fázach, najprv sa načítajú herné staty ako čas, peniaze a podobne, a potom sa načítajú lode, staty prístavov a zvyšok. Jo, a nezabudnúť dať načítané hodnoty správnym premenným. Nasledujúce 2 dni som strávil drhnutím nového bytu, do ktorého sa budem sťahovať, a tak sa toho moc nestihlo. Dnes mám konečne čas sa hre naplno venovať a preto sa do toho pustíme už od rána a ideme na najzložitejšiu časť saving systému, a to ukladanie lodí a prístavov. Celé to bude riadené takýmto pomerne jednoduchým skriptom, pretože inak to neviem. Ukladanie hry robím druhýkrát v živote. Ak poznáte nejaký lepší systém, kľudne mi napíšte do komentárov. No na tento základ nám to zatiaľ bude stačiť. Dosť pravdepodobne to v budúcnosti prerobíme. Najviac mi pritom dal zabrať inventár, no aj to sa nejak zvládlo. Lode sa síce nezačnú hýbať smerom k ich destinácii, no to mi zatiaľ nevadí, pretože veľkú časť z toho chcem aj tak zmeniť, ale to až niekedy na budúce. Tak to máme predstavenie hry, aj nejaký ten saving systém. Dúfam, že sa ti tento úvodný devlog páčil, chcel by som ich vydávať týždenne, ak sa podarí. Takže budem rád za každú podporu, všetky rady či nápady a vidíme sa zase o týždeň.